Ako používať predpoveď nízkej hladiny glukózy v noci v každodennom manažmente diabetu? Túto funkciu nájdete na domovskej obrazovke aplikácie MySugar. Zobrazuje sa pod grafom od 9. večer do 2. hodiny ráno, kde vidíte riziko nízkej hladiny glukózy počas najbližších 7 hodín. Pozrime sa, ako by ste mohli využiť túto funkciu pri príprave na spánok. Toto je Pavol. Má strach z hypoglykémií, najmä v noci, pretože s nimi v minulosti bojoval. Lekár mu odporúčil predchádzať nízkym hladinám glukózy čo najviac pri poslednej návšteve a Pavol chce obmedziť poruchy spánku pre seba a svoju ženu, ktorá sa vždy prebudí spolu s ním. Predtým, ako Pavol zaspí, si zvyčajne skontroluje glukózu a podá si bazálny inzulín. Dnes sa mu zobrazí oznámenie predpoveď nízkej hladiny počas noci z aplikácie MySugar o 10. večer. Informuje, že má vysoké riziko nízkej hladiny glukózy počas prvej polovice noci, medzi 10. hodinou večer a 1:30 v noci. Prijatím opatrení už teraz môže pomôcť zabrániť nízkej hladine skôr, ako nastane, alebo znížiť intenzitu a závažnosť. Jedným ťuknutím si môže Pavol zobraziť viac informácií o tejto predpovedi. Vrátanie najnovšej hodnoty glukózy a toho, ako predchádzať nízkej hladine. Po preskúmaní informácií sa Pavol rozhodol zjesť jogurt, aby si udržal stabilnú hladinu glukózy počas noci. To by mu malo pomôcť vyhnúť sa nízkej hladine. Teraz, keď si skontroloval predpoveď a vykonal opatrenie, aby zabránil hypoglykémii počas noci, môže ísť do postele a spokojne zaspať. Pavol teraz spí oveľa lepšie s vedomím, že sa môže pripraviť na spánok a predchádzať riziku poklesu v noci. Cíti sa plný energie, keď sa ráno prebudí. Informácie o tom, čo brať do úvahy pri používaní predpovedí vrátane situácií, kedy môžu byť menej spoľahlivé alebo nedostupné, nájdete vo vzdelávacom centre CGM. Ďakujeme, že ste sa rozhodli pre riešenie CGM AkuCheck Smart Guide.